Takže chcem vás privítať tu na Zubrej obore. Po dvoch rokoch pauzy, čo sme nemohli nič robiť kvôli korone, tak sme sa konečne stretli v celkom hojnom počte, čo bolo aj vidieť na výjazde. Väčšinou sme to vždycky túto akciu plánovali na koniec apríla, čo nám teraz nevyšlo aj kvôli počasiu, ale chvála Bohu, sa nám dneska podarilo vybaviť takéto parádne počasie. Dva roky sme nič neorganizovali, lebo bola korona. Dúfajme, že nás už táto korona opustila a že už začneme normálne žiť ako ľudia predtým. Začali sme túto akciu v motoklube Zubri, kde máme popozývané aj kapely, ktoré začínajú od 18. hodiny. Máme tam takisto z Červeného kríža ohľadom prvej pomoci. Táto pani tam všetkým poukazuje, ako sa treba správať, keby sa niečo niekomu niekedy niečo prihodilo a keby sa s niekým s takým postretol, tak aby vedel zareagovať. Za náš Červený kríž veľmi radi sme prijali pozvanie, aby sme prišli na toto stretnutie, aby sme svoje skúsenosti, informácie ponúkli všetkým tým, ktorí sú tu zúčastnení, aby na tých cestách, na tých krásnych motorkách, pokiaľ sa im niečo stane, dokázali pomôcť, prípadne aj zachrániť život svojim blízkym, svojim známym, aby mohli aj naďalej po našej krásnej vlasti jazdiť. Ako Peťo spomínal, tak robíme 8. výročie. Dúfam, že minimálne potiahneme ešte ďalších 10 rokov spolu. Áno. Čo sa týka programu, budeme mať 3 kapely. Jedna začína o 18. Deluxe Band, potom tam máme Ironic Modern World a ako na záver sme si nechali Maiden Tribute Band, chalanov zo Štúrova a z Budapešti. Mikrofón a slovo jednému našemu kamarádovi Marekovi, niečo by vám chcel všetkým povedať. Povedať? Si vybral teda moderátora, kámo. Akože, dobre. Vieš, že som ešte triezvy. Nemohol som si sa púť nikde. Dobre, ja by som chcel za všetkých určite poďakovať, hlavne Zubrom,
že už 8 rokov konajú pre nás tieto super akcie, lebo bez nich by som tu nestredol kopec správnych ľudí, správnych na správnom mieste, hlavne teba, lebo pred 5 rokmi som sa tu s kamošom pozeral na motorky. Kamoš Hobic sa pozeral na jej riť, ale motorkinu, ja som sa zanútil do jej riti. A preto by som teraz chcel nejakú otázku zadať. Ak ste nepočuli, povedala áno, respektíve konečne ty nebude!